Dobré ránko, Slovenky, Slováci, priatelia, priateľky. Tak, konečne som pochopil po včerajších prieskumoch, prečo nastala v prezidentskom paláci u Zuzany Čaputovej a liberálnych vodách taká panika. Prečo Zuzana Čaputová, naša Ameku, ktorá síce odignorovala referendum prvé, odignorovala referendum druhé, ale prosí, občanov Slovenskej republiky, ktorí bývajú v zahraničí, aby išli voliť, pretože sú v panike. Prečo? Pretože včerajšie prieskumy agentúry Polis naznačujú, kto vyhrá voľby. Priatelia, po včerajších prieskumoch, ktoré pravdepodobne progresívne Slovensko malo o niekoľko dní skôr a chápem potom to psychické zrútenie otca Šimečku, prečo nazval všetkých opozičných voličov sviňami v ľudskej koži, pretože nechcú voliť progresívne Slovensko. A to hlavne kvôli tomu, priatelia, že strana Smer SSD jednoznačne vedie vo všetkých agentúrach, či už je to polis, či už je to ako, alebo kdekoľvek. Ale vráťme sa k agentúre ako. Pardon, polis. Smer SSD 23,1 Ako Robert Fico, predseda strany Smer ZSD, povedal, strana Smer stane z popola ako Fenix, čo sa aj stalo a idú ako píla. A toto sa nepáči liberálom. Chcú sociálny a právny štát, nechcú vojnu na Ukrajine a vonkoncom nechcú posielať zbranie na Ukrajinu. Toto prekáža celej liberálnej spoločnosti počnúť Zuzanou Čaputovou, pre ktorú je Ukrajina prioritnejšia ako Slovenská republika. Teraz počúvajte ten, ten chaos. Podra, podľa agentúry Polis je druhé progresívne Slovensko, ktoré má 13,6 Strana Smer vedie pomaly o 10 viac, ako druhé progresívne Slovensko. Už chápete priatelia, čo sa to deje? Vyhrávame. A nepomáha ani progresívne Slovensku, ESD, nepomáha mu ani Boh, liberálny Boh, Soros, nepomáhajú ani spojené štáty americké, nepomáha ani Globsek. Jednoducho progresívne Slovensko 13,6%. Jediná šanca, ako sa ešte ako tak vyškriabať, je, že majú ministerstvo vnútra, kde, majú, kde nie je minister vnútra, ale je tam ten trpazlík Hamran, na ktorého aj policajná uniforma je malá, preto ho nenosí. Nie preto, že by nechcel, ale proste policajná uniforma mu je malá a detské veľkosti nevyrábajú. Takže pevne dúfajú v tom, že Hamran im ako tak pomôže získať nejaké percentá navyše, čo žiaľ Bohu nepomôže, pretože hneď 10. augusta sa dožadujem, koľko Slovákov bude voliť zo zahraničia a budeme to porovnávať. Tretí je hlas LD, pardon, SD, LD, liberálna demokracia, sociálna demokracia. Kto sa v tom má vyznať? Po tom, čo Pelegrini podpilil pod sebou Konár a svojim sociálnym voličom povedal, že chce posielať zbranie na Ukrajinu, pomaly skončil. A taký klinček, mu, klinček do rakvy mu takisto pribil aj Boris Zala, mimochodom bývalý smerák, ktorý len vďaka smeru má celkom slušný dôchodok, ktorý je v týchto chvíľach tohto Petra Pelegriniho poradca, otvorene povedal, že strana hlas LD bez problémov bude hlasovať za registrované partnerstva, manželstva a čo ja viem čo. Takže húfom utekajú zo strany hlas sociálni voliči, ktorí sú konzervatívni, ktorí sú za rodinu, pretože Peťko to zase trošku domrvil. Takže áno, toto je hlas LD, ktorý ako si, ako si stráca ale aby padol z 22 na 13,6 Pele, to je dobre. To sa mi páči. Áno, hlas sa vybral liberálnou cestou, čo sa ani jeho voličom nepáči. Peťko, možno si chcel zamúčiť vody v liberálnych voličov, u liberálnych voličov, len tí volia progresívne Slovensko, SAS a demokratov. Ďalšou, priateľ, ďalšou stranou priatelia v prieskumoch treťou je Republika. Tá má niečo okolo 8,7% podľa agentúry Polis. Áno, Republika si neuvedomuje, že potrebuje smer ako sol a aj napriek tomu si Milan Uhrík rýpne občas do smeru, pretože ich prioritou je, čo kvitujem jednu vec z toho, vystúpenie z NATO, ale mali by o tom rozhodnúť občania Slovenskej republiky v referende. A druhou stranou je, že Slovenská republika by okamžite mala vystúpiť z Európskej únie. Tu som trošku na povážkach, pretože keď už sme v tej Európskej unie, unii, tak by sme mali mať rovnaké práva, ako majú všetky ostatné členské krajiny, takisto aj rovnaké platy, rovnaké dôchodky a treba vymeniť vedenie Európskej únie a bude všetko v poriadku. Republika síce tvrdí, že treba vystúpiť z Európskej únie, ale nepovedali nám to B. Slovenská republika, čo by robila potom? Takže vyzývam Milana Uhrika, aby povedal, ako chce vidieť Slovenskú republiku po výstupe z Európskej únie, keď nám odtiaľ po všetky automobilky, pretože prečo by mali platiť o clo, keď nebudeme v Európskej únii, do ostatných členských krajín Európskej únie. A ako to chcú vidieť? Čiže super, nie? A samozrejme, keď si už rýpete v kuse do toho smeru, tak si musím vypnúť aj ja. Za čo bol odsudený váš Milan Mazurek? Milan úrik ten tvoj šek spolu s Milanom Mazurekom a ostatnými na, 7, na sumu 777 euro. To je také, či ste slovenské, že? Alebo nejaké iné. Takže áno, toto je strana republika, čiže chlapci z republiky, uvedomte sa, strana smer SSD pravdepodobne, ak sa Zuzana Čaputová nerozhodne inač, by mala zostávať vládu, tak nekopte do smeru. Ja takisto som do vás nekopal do tej doby, kým ste nezačali kopať do smeru. Igor Matovič a odpad ľudstva priatelia 6,2% a pravdepodobne Igor Matovič neprekročí bránu parlamentu ale s najväčšou pravdepodobnosťou prekročí bránu psychiatrické liečebne pretože keď bude mať nejakých 6% vo voľbách tak to už položí určite aj najväčšieho psychopata na Slovensku Igora Matoviča Remišova neviem s čo bude platiť možno hypotéku na 600 tisíc euro, euro domček v Kice? Má to zlé. Ďalej tam máme KDH 5,5%, Aliancia 5,4%, SNS 5,4%, SNS musím pochváliť Andreja Danka, ťah spojiť pro národné strany ako život, SNS a... E, pomôžte mi nespomeniem sa na názov, bol superťah, pravdepodobne sa dostanú do Národnej rady a strana Smeres SD ich určite privíta. Priatelia Saska 5,2% a padá, padá a padá. Super, len tak ďalej. Nepotrebujeme mať týchto vo vlade. Sme spodina, pardon, sme rodina, ty padli na 4,5 Gratulujem Borisko. Ideš a pevne dúfam v to, že tie veci, ktoré sa na teba v týchto chvíľach vyťahujú, tak stiahneš celú sme rodina ako Titanic na dno. Proste len Slovenská republika je krajinou, kde zostal predsedom vlády násilník, pretože reálne Barbora Richterová na detektore potvrdila tvrdenia o tom, že si ju dobil do bezvedomia. O to je len taká maličkosť, že? Zbyť ženu do bezvedomia. To je také... také... jak by som to nazval? Borisovské. A pravdepodobne si v týchto chvíľach znova v panike a v strese, takže ideš plodiť ďalšie 15., 16., 14., ja už neviem, koľka to je dieťa, pretože ty sám si sa vyjadril, že keď si v strese, tak plodíš deti. Hovorím, urobím ti brúško, to píšeš asi každej jednej jedinej. Hovorím, tam by pomohla súž iba vasektomia. Priatelia, čo ma teší aj najviac, je, že demokrati 3% nepomohla ani supersila Wonder Woman Dorotan Votova a Edko Polepetko Mimoň, Opičak Jarko a Čivava Šeliga sa nedostanú ani len do Národnej rady. Čivava Šeliga tak môže závidieť ešte tej Veronike Remišovej, že tá ešte ako takú šancu má, ale vám garantujem, že demokrati Bezolati padli tak, ako nikdy predtým. Oni dúfali v to, že sa dostanú na hranicu 15%, a opak je pravdou samozrejme po agentúre polis priatelia musela naskočiť aj v Markize ďalšia agentúra ktorá musela vyvrátiť tieto výsledky ktorá ukázala že sakra keď dlho rozprávam tak myslím že smer má 18% hlas má 16% či 17%, ale progresívne Slovensko 15% Priatelia, ja som vážne zvedavý, čo ešte títo liberáli vymyslia do 30. septembra, pretože zatiaľ to vyzerá tak, že vyhrajú pronárodné prosociálne strany. Pekný deň.